teda otázka od pána poslanca Buža na pani ministerku kultúry pani Šimkovičovú a tá otázka znie nasledovne. Pani ministerka, aké konkrétne prínosy mala vaša účasť na Svetovej konferencii UNESCO v Abu Dhabi? Na akých odborných podujatiach v rámci konferencie ste sa vy osobne ako reprezentantka Slovenska alebo zástupcovia Ministerstva kultúry, ktorí boli s vami, zúčastnili? Pán poslanec, veľmi pekne ďakujem za vašu otázku. Pýtate sa ma každý týždeň. Som veľmi rada a teda vám ďakujem, že máte taký záujem o rezort kultúry a hlavne o moju prácu konkrétne. Neviem, teda asi vás zamestnáva vaša pani asistentka Natália Milanová, bývalá ministerka. V každom prípade teda o mojom programe som niekoľkokrát informovala a tak ako aj pani Milanová sa zúčastnila tejto konferencie svetovej, to bolo myslím v Mexiku. Nemáme žiadne informácie ani o prejave, ani o konkrétnych bilaterálnych rokovaniach z Mexika. Samozrejme o Abu Dhabi a o tejto svetovej konferencii UNESCO, kde som bola aj ja konkrétne, je informácií viac ako dosť. Neviem, či to bude trvať do ďalšej mojej zahraničnej cesty. V rámci tejto konferencie som vystúpila v paneli na tému kvalitného celoživotného vzdelávania v kultúre prostredníctvom kultúrnej rozmanitosti. Tým som vlastne odprezentovala postoj Slovenskej republiky a samozrejme Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Rovnako som podporila zápis školy remesiel pri ústredí ľudovej umeleckej výroby do tzv. Zoznamu dobrých praktík UNESCO. Môžem vás ubezpečiť, že sme nevypili bar, že sme neskúšali pláže, bolo celkom chladné počasie, ani sme nenavštívili žiadne obchody, nebol čas. Čo sa týka môjho ďalšieho programu, to som sa tiež už k tomu vyjadrovala niekoľkokrát, ale teda hovorí sa tu o tom, že sme tam boli 6 dní. Prileteli sme v pondelok o polnoci. Konferencia začala v utorok, skončila vo štvrtok. V piatok sme navštívili Louvre v Abu Dhabi, kde sme sa dohodli s riaditeľom na spolupráci, aby sme tam mohli vystavovať diela zo Slovenska. Pevne verím, že sa nám podarí nadviazať spoluprácu a že v tomto svetovom výstavisku sa dostane aj slovenské dielo, aby sme sa mohli reprezentovať v zahraničí. A odlietali sme v piatok o polnoci, čiže 4 dní čistého času. Myslím, že sa niekto pýtal, tu bola otázka, že čo som tam robila v sobotu, takže v sobotu v skorých raných hodinách sme pristáli vo Viedni na letisku. Išla som bežnou linkou. Okrem toho som absolvovala viacero neformálnych rozhovorov, ktoré boli v rámci obednejšej prestávky. Boli tam ministri a ministerky z iných krajín, nielen teda ministerky z kultúry, ale aj z ministerky z oblasti vzdelávania. No a potom v jeden deň ma tam prepadol človek blízky vašej strane, ktorý ma tam prenasledoval a videli to teda aj ostatní ľudia. Bola to dosť zvláštna situácia na to, že sme taká malá krajina a ide ma tam napadnúť nejaký človek, ktorý sa tam dobíja do auta, aby sa ma pýtal, že čo tam vlastne robím. Neviem si predstaviť, ak by takáto situácia nastala pri viacerých ministroch, že ako by to tam vyzeralo. Ale aj takýto obraz je našej krajiny vo svete. Rada spomeniem aj oficiálne pracovné rokovania s ministrom kultúry a vzdelávania Spojených arabských emirátov, šejkom Salemom Al-Kasimim. Ja si veľmi vážim, že ako jedna z mála prítomných delegátov som mala česť ísť na bilaterálne rokovanie s týmto človekom a bolo to na jeho vyžiadanie. Teším sa, že budeme spolupracovať. Pozvala som ho na oficiálnu návštevu na Slovensko v letných mesiacoch, keďže vtedy sa v tom štáte, kde on žije, celkom nedá vydržať vzhľadom na tie
teploty, tak predpokladám, že v auguste by sme mohli zrealizovať túto návštevu. To je asi všetko. Ešte by som chcela doplniť, keďže ide o pani Milanovú, ktorá napísala blog o Rómoch a je teda vaša asistentka, tak aby sme si oživili pamäť. Róm, keď ráno zistí, že nemá čo jesť, ide si to zaobstarať. Pani ministerka, ospravedlňujem sa, vypršal vám čas, ale ešte pán poslanec má doplňujúcu otázku a potom ešte budete mať 5 minút na zodpovedanie doplňujúcej otázky. Takže pán poslanec Bužo, nech sa páči. Chcem sa poďakovať za vašu odpoveď. Otázky si robím sám, aj keď Natália je moja asistentka. Chcem sa vás ešte opýtať, prečo ste neboli ani na jednej odbornej diskusii v rámci konferencie a aké konkrétne výsledky vlastne máte z tejto konferencie? Jednak pre Slovensko, jednak pre ministerstvo. Ďakujem pekne. Pani ministerka. Ďakujem za vašu doplňujúcu otázku. Ja som na tieto vaše doplňujúce otázky odpovedala v tej predchádzajúcej odpovedi, takže tam máte všetky odpovede na to, čo ste sa pýtali a keď mám čas, tak dohovorím tú priamu reč teda v tom blogu, čiže ešte zopakujem. Róm, keď ráno zistí, že nemá čo jesť, ide si to zaobstarať a je mu jedno, ako to urobí. Keď má chuť, na ženu vyskočí aj na vlastnú sestru. Ako ďalej pokračuje pani Natália Milanová, bývalá ministerka kultúry. Sú to neprispôsobivé zlodejské svine a hoveda. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.